moje meno je Kikakik Smile. Dneska to bude video. Zasmej sa so mňou. Jo, super. Je to prvá séria, budú aj viac. A ideme si čítať vtipy, takže poďme sa na to. No a prvý vtip. Ocko, prečo mi nedovolíš ísť na vodičský kurz? Veď mám na to vek. Ty áno, ale naše auto ešte nie. A urobím to tak inak proste. Urobím to inak, takže... Hovorí ryba rybárovi. Chytil som rybu, ktorá má 0,5 centimetra. No jasné, že... Druhý rybár hovorí. A ja som chytil rybu, ktorá má bez 50 cm celý meter. Ďalší vtip. Pýta sa dieťa rodičov. Jej, mami. Žijú sardinky v mori? Odpoveda. No jasné, že... Tak ako potom trafia do krabičky? No tak to by bolo všetko. Ja už viac typov nemám. Ale či sa nejak napíšem... Jo. Boli to 3 vtipy. A tak toto bolo všetko. Prepáčte, ale nemám to dobre svetlo, to mi svetlo toto. No a to bolo všetko. Tak, čau. A vymyslím, aké si mám dať pozdrav. No a potom, keď už by som sa s vami chcela rozlúčiť. Dobre, tak tedy čau.